Keď sme pred pár rokmi začali organizovať prvé vzdelávacie aktivity, uvedomili sme si jednu zvláštnu vec. V Trnave existuje naozaj veľké množstvo šikovných ľudí, škôl, organizácií, komunít aj odborníkov. Každý robí niečo hodnotné, ale ľudia o tom často nevedia. Pritom učenie dnes potrebujeme viac než kedykoľvek predtým. Svet sa mení rýchlejšie, technológie menia naše životy, deti vyrastajú v online priestore, dospelí hľadajú nové zručnosti a seniori nechcú zostať bokom. Preto vznikol festival Učiaca sa Trnava. Nie ako ďalšie podujatie do kalendára, ale ako priestor, kde sa môžu stretnúť generácie, nápady, skúsenosti aj budúcnosť. Miesto, kde si môžete niečo nové vyskúšať, niekoho stretnúť, niečo pochopiť alebo sa jednoducho nadchnúť pre učenie. Počas 2 dní prinesieme aj tento rok desiatky workshopov, diskusí, prednášok, zážitkových aktivít, ale aj stretnutí s inšpiratívnymi ľuďmi. Festival je otvorený pre deti, mladých, rodičov, učiteľov, seniorov, ale aj širokú verejnosť. A dôležité je, že celý program je bezplatný, aby bolo vzdelávanie dostupné naozaj pre každého. A presne o tom je festival Učiaca sa Trnava. O meste, ktoré sa učí spolu. Tak čo, stretneme sa tam?